Krásny dobrý deň, milí diváci a čitatelia. Som tu pre vás s najnovšou ponukou týždenníka Jalovec. Žiaľ, nemôžeme začať radostne. Na Bečvách prišiel o život chodec, ktorý doplatil na nepozornosť šoféra i na to, že v nočných hodinách nemal na sebe reflexné prvky. Obyvateľov Vsetína určite poteší, že pribudnú stovky parkovacích miest. Horšie naopak je, že vo Valašskom Meziříčí vyvádzajú vykradači bytov a v meste Rožnov chýba 0,5 miliardy. Čo je určite potešujúce, že i v čase dovoleniek a prázdnin neutichli športoviská a kultúrne stánky. A vedzte, že Jalovec bol u všetkého dôležitého. Krásne letné dni s týždenníkom Jalovec, za celý jeho tým praje Lucia Beňaková. Nemůžete být všade. Když ale čtete Jalovec, víte o všeckém. Jalovec vychází každé úterý.